Ja to Smoke 2A. Tretí smoke A. Pozeraj tú rampu, pozeraj tú rampu. Nebudem mu pozerať, čak mám FAMAS. Pozeraj ten FAMAS! Ako keď to odvesi, ty kokot! To nič, ja to jebem celú tú hru vyjebanú. Ja. Dobrá, Díky. posledný nám ide, na tom ide bol. Vysvetli mi, keď som proste na oranžovom a mačkám Ečko, tak sa mi nedá zobrať bota. Lebo to odstranili, to sa nedá. Hej? Eko, chlapci, eko, guys. Eko. No je, puky Ty máš 15 kg a nemáš ani jeden peniaz, Paťo. Čo? Jaj? Dub si ešte. Ti mu nedali nikto damage ani. Sajte. Čakaj si. Aby ti On ide nešiel na cez... bečko, on ide na bečko. Len Plenti, ty žebrák, vyjebaný skurvený suchánek! Ešte raz, ešte chvíľu. Poď jebe. Čo je, to je moc na mňa. Z tohoto nám už ani Kanye West nepomôže. Ten si sa ani sám nevie pomôcť. Zapálil som regál. Ja zase Short, nič nevidel, ja som short. full flash. My sme vyhrali? My sme vyhrali? Čiže ale toto bola rýchla My sme čistička. vyhrali? Pozri, aha, jak to flashneš, sa neboj toho. Ty sniper, vieš, ty musíš ísť ako prvý. No to uber. Ja rád ušem zo sniperky. Aha, pod palácom. Prečo to pušem so scoutom, vysvetlite? Jeden bol CT, ak viem. Položte bombu. Jeden bol CT, ak viem. Dobrá si prošto. Nepláva klávesnica. robíš to nekompromisne. Ty si Ale už! jak ten tvoj rap. No, No vidíš ešte, že... Pláva mi klávesnica koko do piče na plaveckom dni v štvrtku. Hej, tebe plávajú nervy akurát. V plaveckom dni v štvrtku. No to áno, to mi teda plávajú. Tu máte, nekupujte, máte nekupuj. Ja som si povedať v plaveckom štvrtku. Mám piči, čo som chcel povedať, povedal som to, čo som povedal. Palácom. Ja si za tým stojím. A som piči. Som proste, čo? Tú hru si Príďte som! Ticho! ja ho nemôžem zabiť. Ticho! padni, odinštaluj to. Ale ja mu merím na hlavu. Ticho! A kde som mieril? Na kokot. Ticho buď, JD. Prasiak! Budeš taký pomalší síce, ale ukludní ťa to. Bol hneď na ľavo, Veľmi naľavo! ale však ten jeden, ty barán, boli dvaja. Jebe, chalani. Ty si zavri piči už. Ja si zároveň piči, ja som chalani, zabajú si piči. Drž piču, nepočujem zo straight double. Máme Miráž. Ešte chvíľu troll. Ešte chvíľu nebudem vedieť skočiť. Ste Ja im. som debil, hej. Ja jebem celé ten flashe. Ešte chvíľu tu hač, flash, lesa na sa obitá. A ty pustí na nos, na ten krivý. Temienko. Jak ní? Poď! Vyp... CT. Pozri, ty sa takto postavíš, ty to takto namieríš. Ja som zmokol CT, nesmokuj CT! S onými a s týmto a tu dáš, že jump throw. Ty si taký jebnutý! Kokos! Jebnutý piče! Počul tú bolesť v tom hlase. Čo ti jebe? Jugel minus. To ma zase proste hituje. No má je teammate má zase hituje nejaký. Konektor. Máš asi... Wow, poison! Wounding Málo, potion. vody málo. Horel som! Hej mi. Ja som ho chcel zabiť. Ide mi ho bisť. Držte sa.
Bola súčasť pesničky? Patrik, No, jak ťa ešte predbehnem túto hru, tak mi dáš 5 eur. ne, ani piči. Tak iba mi pogratuluješ a povieš mi, že som dobrý. Jeden. Na večkovom sa ti spája. Áno, prečo on nezabije, prečo zase ja to schytám? Vám úplne je. Hajtovaní nie sú, ani pičunej. Jo, číkej ho. Aj, ti serví by killing sucho. Richard, Čo mám ty kokot robiť? máš tiky. Ja mám, no ja mám, no ja mám. No, tak aby aj tikali hlavy, lebo na si ich vzal 7. Vypínam to doprek. Vypo na tom ide, prosím pomôcť. Pomôž. A však ja s tým tyklom než netrafím. Oj, no.